Ahoj. Prednedávno som bol nakupovať v Lidli a keď som už odchádzal, tak som si všimol, že pri týchto batériách sa objavili aj tieto baterky. To znamená, že Lidl začal predávať batérie, ktoré sa tvária, že sú kvalitnejšie, sú o niečo drahšie, o dosť drahšie, keďže stoja euro 99 a tieto stoja 2,49. Lenže tu je 8 kusov a tu sú len 4 kusy. No, ja som niekedy Lidl batérie testoval a tie baterky dopadli veľmi dobre. Respektíve testoval som dvakrát Ačka, tieto malé som netestoval, ale naozaj tie baterky boli na tom lepšie ako väčšina kvalitných batérií, podstatne drahších, napríklad Varta a tak podobne. Ale tie baterky vypadali asi takto a Lidl prešiel asi na inakšie značenie, po prípade možno aj inakšiu kvalitu. Neviem, či sa nám to podarí zistiť, keďže už nemám staré batérie, mám len takúto jednu poslednú, tak aspoň po vizorovej stránke si to rozoberieme a zistíme, či je to tá istá batéria. Možno si zmeráme aj vnútorný odpor, ale predovšetkým predmetom tohto videa bude, že si zistíme, či sa oplatí kupovať takéto drahé batérie. No, tvári sa to ako český produkt, keďže má tam čiarový kód český, má tam aj adresu Česku, ale to je tak asi všetko. Sice má to aj českú stránku webovú, čiže Tesla Batteries.cz, a naozaj tá stránka vypadá docela dobre. Pekná animácia, majú tam znázornené strieborné, zlaté, čierne, modré a ešte ktoré aké články. Každé majú inakšie parametre, ale ako som tak pozeral na tento štítok, tak som videl, že píše tam, že je to, kde je to, niekde som to videl, a píše tam vyrobené v PRC. To znamená, že People Republic of China, Čína, žiaden český produkt. Pravdepodobne sa to len prebaľuje v Čechách a je dosť možné, že ani to nie, že len to príde takto z Číny a preposielajú to ďalej. Neviem. Kto vie, nech napíše, či tento čiarový kód môže tam byť, keď to príde rovno z Číny. Či to musia aspoň prebaliť. To by ma zaujímalo. No, každopádne ideme si to testovať. Zmeráme si najprv vnútorný odpor a následne kapacitu pri 100 mA vybíjacom prúde a kapacitu pri 500 mA vybíjacom prúde. Ten test bude trvať niekoľko dní, keďže 100 mA vybíjací prúd je veľmi nízky. Ale to preto takto budem testovať, aby sme vedeli, ktoré batérie sú lepšie na dlhodobý provoz a ktoré sú batérie lepšie na krátkodobý provoz. A čo je výhoda, keďže ja to budem testovať digitálne, čiže všetky údaje budem dávať do počítača a ja si v budúcnosti môžem porovnať ďalšie a ďalšie články, a môžem si tie údaje vytiahnuť a budeme presne vedieť, aké tie batérie mali špecifikácie. Takže ideme na to. Tak, rozbalíme si to a uvidíme, či sú to tie isté články, respektíve si to, no, vypadá to na prvý pohľad, že je to niečo inšie, takže nie len na prvý pohľad. Takže Lidl predsa asi zmenil výrobcu, čo môže byť totálny prúser. No, každopádne si rozbalíme aj tieto druhé batérie. A škoda fakt, že nemám tie staré baterky. By sme zistili, že aká kvalita je týchto nových batérií. No, zmeráme si treba vnútorné odpory. A samozrejme, na tom až tak nezáleží, keďže tie baterky nie sú určené na to, aby bolo z nich odoberané obrovské množstvo energie jednorazovo, ale skôr nám ide o to napätie. Čiže vidíte 1,6 V, neviem, či to je vidno vôbec, a 97 mΩ. Schválne si teraz vyskúšam starú batériu, ktorá nie je nabitá naplno, a uvidíme, aké bude mať hodnoty. 1,49, 83 mΩ, takže predsa je to niečo lepšie.
No, neviem. Neviem, zatiaľ to neviem posúdiť. A teraz si vyskúšame tieto baterky. Aha. Tak ten vnútorný odpor je masakrálny. Skúsime ešte druhú. Takže s veľkou pravdepodobnosťou tieto baterky nie sú ani tieto staré preznačené baterky. Ešte raz pre istotu. Je to fakt zaujímavé. Tie najstaršie baterky majú najnižšie odpory, ale aj tak tie nové teslácké baterie, tak neviem, nič moc. Každopádne ja si to idem pripojiť na nabíjačku, vybíjačku. Mám tam napísaný vlastný program. Ten program vypína pri napätí 0,9 V, keďže väčšina zariadení, vidíte, tu je ten program, väčšina zariadení aj tak nechce pracovať pri nižšom napätí ako 0,9 V. Keďže sa pozrieme na vybíjanie, nechcem, ja chcem si len pozrieť program, tak vidíte 0,1 A, 0,9 V. Inak tieto nabíjačky sú fakt skvelé, lebo tu si môžete urobiť akýkoľvek program chcete, či už čo sa týka nabíjania, vybíjania, nemáte problém nastaviť tam absolútne akékoľvek parametre a už z výroby to príde s takýmito programami, čiže dokáže to fakt veľa vecí. LTOčka, vysokonapäťové litiové batérie, NICD, LTO, toto som hovoril, no skrátka dokáže to všetky bežné druhy batérie. A ktoré to nedokáže, tak tie si jednoducho naprogramujete. No, ja si to idem pripojiť a ukážem vám rovno tie výsledky. Po prípade vám ukážem vnútorný odpor pri zaťažení. Teraz práve testujem jednu z týchto batérií. Vybíjam ju 0,5 A prúdom. Už to má za sebou test 0,1 A prúdom. A len tak podľa môjho odhadu asi tieto baterky predsa len budú horšie ako Lidl baterie. Ale ten proces trval 10 hodín, takže ja to presne nemám zmerané, alebo môj odhad není presný, tak preto sa musíme pozrieť na tie grafy, lebo môžem sa teraz mýliť. Môžeme sa pozrieť ešte na vnútorný odpor a je tam 170 miliómov, čiže asi to sedí. No, pravdepodobne tie baterky budú aj mekšie, ale to naozaj zistíme, až keď sa na to pozrieme dopodrobna. A ešte ma napadla jedna myšlienka, že ja môžem urobiť aj testovanie pomocou konštantného napätia. Teraz to testujem pomocou konštantného prúdu, čiže 0,5 A prúd, ale tá nabíjačka zvládne vybíjať batérie aj konštantným napätím. A to by mohlo byť zaujímavejšie, lebo by sme videli tvrdosť batérie. Treba si nastavím 1,3 V alebo 1,25 V a nechám to vybíjať z počiatku 1 A, lenže keďže tam bude nastavené napätie 1,25 V, keď sa to napätie dosiahne, tak nabíjačka začne obmedzovať prúd a tá nabíjačka sa dá nastaviť tak, že môžem nastaviť, kedy sa to má vypnúť, buď pri prúde, ktorý dosahuje 1% z hodnoty alebo 100% z hodnoty. To znamená, keď ja si nastavím 1%, tak pekne krásne ten prúd bude klesať až niekde k minimu a my uvidíme peknú prúdovú krivku. Sám som zvedavý, či sa ujme toto testovanie, ako to bude vyzerať. Ale teoreticky malo by byť možné týmto spôsobom zistiť tvrdosť baterky. No, asi sa už len pozrieme na grafy a ešte na záver videa si samozrejme rozoberiem tie batérie. Minimálne bužírku dám dole. Teraz sa pozrieme v rýchlosti, že čo sme to vlastne namerali. Mám tu priebehy pri 0,1 A vybíjacom prúde a už z týchto priebehov je zrejme, že Lidl baterka je kvalitnejšia batéria. Skrátka drží si vyššie napätie. No, môžeme sa pozrieť na 0,5 A priebeh a tu je to ešte viac zrejme, že tá Lidl batéria je podstatne tvrdšia a dáva aj podstatne vyššiu kapacitu.
Čo dokazuje aj tento ďalší priebeh, kde som to testoval konštantným napätím. A vidíte, že ten prúd dokázala Lidl batéria dávať až 1 minútu, kdežto táto Tesla batéria možno len niekoľko sekúnd, možno 10-15 sekúnd, takže je to obrovský rozdiel. No a pozrieme sa na kapacity a samozrejme kapacita je v prospech Lidl batérií o nejakých 100 mAh, takisto aj pri vyšších vybíjacích prúdoch, takže tie Tesla batérie sú úplne slabé. No a máme tu posledný graf, ktorý nám toho napovie najviac a to je pomer cena a kapacita. Vidíte, že tie Lidl baterky majú najlepší pomer cena, kapacita. Toto je cena a toto je kapacita. Tu je cena podstatne vyššia, keďže tam boli len 4 kusy a kapacita je zase o niečo nižšia. No, mám tu síce len tieto batérie, ale v budúcnosti budem pridávať ďalšie a ďalšie batérie. A to aj vďaka donatu, ktorý som dostal, 10 eur, ale o tom si povieme až za chvíľu. Ešte predtým, ako sa pozrieme na tieto baterky zblízka, tak sa vrátim k tomu donatu, čo som dostal. A ešte raz veľmi pekne ďakujem, Laco, lebo si mi umožnil kúpiť ďalšie baterie. Kúpil som Duracell baterky, takže drahé baterie a zistíme si, či tie Duracellky sú podstatne kvalitnejšie ako obyčajné Lidl baterky. No, keby ma niekto chcel podporiť, tak samozrejme môže. Ja kúpim za tieto financie nejaký ten materiál. Po prípade môžete aj napísať, že čo mám kúpiť a čo otestovať. No, ale poďme mi k týmto batériám. Na prvý pohľad už je zrejme, že spodná strana je o niečo vypuklejšia na tých nových batériách. Neviem, či je to dostatočne vidno, ale naozaj je vypuklejšia. A takisto tá čiapočka je o niečo menšia na nových batériách. Môžeme sa pozrieť aj na túto batériu a aj táto batéria je inakšia, takže nie je to ten istý výrobca, ale to dokazujú aj tie merania. Dobre, ja si dám asi pauzu, asi dám dole bužírku a uvidíme, či tam niečo zaujímavé ešte nenájdeme. Podarilo sa mi odstraniť bužírku len zo tejto starej aerocelky. A hneď vidno, že je to inakšia konštrukcia. Čína ako jediná má aj takúto ochranu podložku kvôli skratu, keďže tu máme plus minus, aby sa to nevyskratovalo. A docela dobre sa podobajú tie nové Lidl baterky s tou Čínou. Obidve odstávajú, síce táto má trošku viac oblý ten spodok, ale aj to vnútro je relatívne vypadá relatívne zhodne na rozdiel od tej starej baterky. To už vypadá celkom inak. A samozrejme aj druhá strana majú približne rovnaké tie čiapočky, aj keď táto stará baterka má o niečo väčšiu čiapočku. Neviem, či to vyrába rovnaký výrobca, ale ťažko povedať. Napríklad tieto baterky kľudne by mohol vyrábať aj rovnaký výrobca. Ale tuto asi samozrejme nie. Aspoň vidíte, ako to vyzerá. No, určite dajte odber, dajte like a tešte sa na ďalšie videá.